Čaute, zdravím vás, vítam vás u ďalšieho tutoriálu na hru Counter-Strike 1.6. V dnešnom dieli si ukážeme, ako zmeniť úvodnú obrazovku v CS-ku, teda ak vás už nudí a nechcete ju mať takú klasickú, ako tam je. Pustím CS-ko, ukážeme si, vidíte CS-ko na 1/4 obrazovky, ale to je jedno. Čiže ja mám toto vlastné CS-ko, mám tam túto tapetu s týmto Mustangom, takže vidíte, mám tam toto. No a teraz ide o to, že ešte čakám, kým sa vypne. No, najprv si musíte stiahnuť Cake V01, môj súbor, download bude v popise videjka, čiže musíte si to stiahnuť. Otvorím WinRAR cake.exe. No, mám tu zadám load image. Mám tu v zložke Counter-Strike uložené 3 obrázky, takže túto práve mám. A mám tu ešte napríklad toto alebo toto, takže dám si toto, dám open, čiže ono mi to otvorilo. Teraz zadám cestu save to directory. Otvorím Counter-Strike 1.6, teda kde to chcem obchať, zložku s CS-kom. Otvorím CS-Strike. Ďalej otvorím Resource, potom otvorím Background a tuto dám Save. No. Myslím, že mi to safelo. Už to môžem vypnúť a spustím C. A vidíte, na obrazovke mám toho DJ-a a môj obrázok. Čiže je to úplne ľahučká cesta. Dúfam, že som vám týmto kratočkým tutoriálom pomohol. Ak by nebolo niečo jasné, opäť môžete mi napísať do komentu. Určite vám s tým pomôžem, ale myslím, že s týmto nebude mať nik problém. Je to úplne ľahučké. A uvidíme sa teda pri ďalšom dieli. Čaute.